na vodu, aby jsme to dali na kameny. Tak mě rejme jim, no. Dobre, môžeme ponaskakovať. Veď ako ono potom si môžete z toho tie miesta meniť a striedať sa a tak, že strany si vymeníte, ak vás bude ruka boliť alebo čo? Na túto, na pravú, áno. No. Tak, poďme na to. A všetci naraz, áno a silno. Aby sme vyšli odtiaľto. Takto si to pádlo. Takto? Mhm. To ti bude lepšie. Dobre, keď sme takto na rovinke, tak si môžete oddychnúť, netreba zaberať stále. Dobre, môžete oddychovať, nemusíte zaberať. Drží, drží.
Teraz przestańcie zabierać, przestańcie zabierać. Nie robić. Robić rzeczy, robić rzeczy. Dostajemy przynajmniej dwa, a do tej zakruty. Chodź Miki, chodź, chodź. Zabierajcie, zabierajcie. Nie wi, nie wi. Oni, oni. My to na tak to przystawimy troszkę. A teraz... Dobre. Teraz do przodu zabierajcie, no. Tak, pójdę to. Nie do zadu, nie do zadu, nie zabierajcie do zadu. Dobre, môžeš si zase oddychnúť. A teraz pri tejto betónovej stene, tam bude taká ťažšia zákruta, bude taká ostrejšia trošku, tak bude treba riadne zabrať, hej? Ja vám zakričím, kedy a... Dobre, teraz riadne zaberte dopredu. Zabereme, zabereme. Dobre, môžeš oddychovať.
obraz volim, ime da sedimo, ti me zaberaj. Dobre, teraz zabereme spolu všetci. Doprava pôjdeme. Môžete, hej, zaberte. Dajte si oddych, lebo to nebudete vládať.